Myslím, že Dobre, som to super. teraz odklikol. Áno, už sa to nahráva. Dobre, takže úvod nemáme nahratý, ale to je v pohode, takže všetkých vítam. Nejedná sa o investičné ani finančné poradenstvo, ako som povedal. Jedná sa o predstavenie príležitosti, jednej úžasnej príležitosti, ktorá nám môže všetkým, myslím, že možno aj zmeniť život alebo priniesť kopec peňazí. Takže odozdávam slovo Milošovi, jednému z lídrov tejto spoločnosti, ktorý vám povie o tejto spoločnosti, o tomto projekte trošku viac. Miloš, ideš. Ďakujem pekne. Ahojte priatelia, ja vás takisto všetkých pekne vítam na tomto webinári, ktorý je v podstate zameraný na to, Peťo, poprosím ťa, daj mi tam ten prvý slajd, ktorý je zameraný na informácie ohľadne investovania, na informácie ohľadne finančnej gramotnosti. Čiže týmto smerom to bude dneska líznuté. A ak ste boli pozvaní priamo pre toto, tak ste tu správne. Totižto mne sa pred 12 rokmi dostalo do uší, alebo teda bolo mi predstavený tento Kiyosakiho cash flow kvadrant. Myslím si a dúfam, že veľa z vás viete, o čom hovorím a toto poznáte. A takisto aj poznáte Roberta Kiyosakiho. Je to podnikateľ, milionár, investor, Američan žijúci na Havaji. Je to človek, ktorý mne osobne totálne pred 12 rokmi rozbúral hlavu. A tie informácie, ktoré som dostal vďaka tomuto, tak ten deň som bol úplne jak mechom udretý a ja si pamätám, že celú noc som nespal. Prečo? Pretože mi ukázal možnosť, ako sa dostať v podstate z zamestnaneckého pomeru až na investičný pomer, čo je vlastne spôsob, ako peniaze budú pracovať pre mňa. Čo som dovtedy ani len nepočul, že takéto niečo je možné. A začalo mi to vrtať v hlave. A za mojich 12 rokov sa niečo podobné udialo. Čiže dovolte, aby som sa predstavil. Moje meno je Miloš Hamar, som podnikateľ a investor. A dneska vám poviem niečo ohľadne aj tohto. Keď pred 12 rokmi bolo toto predstavené, tak som bol v kvadrante Z a S. Kvadrant Z, teda kto to nepozná, kto to pozná, tak si to zopakuje. Kvadrant Z je zamestnanec, je to človek, ktorý je v podstate zamestnancom, pracuje pre niekoho. Táto pozícia, tento kvadrant mu sedí, pretože Kiyosaki rozdiel ľudí do 4 kvadrantov práve preto, ako myslia a aký majú vzťah k peniazom. Aby som to teda vysvetlil, že prečo tie kvadranty. Zamestnanec je človek, ktorý chce byť zamestnaný, ktorý chce mať istotu, ktorý chce mať pravidelnú výplatu a proste má rád istoty. Tak je mu tam dobre a preto je zamestnanec. Potom druhý kvadrant S je SZČO, alebo samostatne zárobkovo činná osoba. Je to človek, živnostník, ktorý si povedal, že OK, ja chcem byť troška slobodnejší, ja chcem byť šéf sám sebe a prešiel do tohto kvadrantu, ale obidva tieto kvadranty sú na ľavej strane a čo majú spoločné je to, že obidva tieto sektory pracujú pre peniaze, čiže vymieňajú svoj čas za peniaze. Ja viem, že toto je formulka, ktorá niekoho uráža, niekto to nemá rád, ale proste je to tak. Pretože zamestnanec má určitý plat, má ho pravidelne, je s tým spokojný a ak potrebuje viac peňazí, lebo si chce kúpiť bicykel, alebo kočík, alebo dovolenku, alebo motorku, alebo ja neviem čo, tak potrebuje viac peňazí, tak zoberie nejaké nadčasy, zoberie nočné, proste vymení viacej svojho času za viacej peňazí. A toto je charakteristika ľavej strany. A potom je pravá strana. A mohli by sme prejsť na obrázok. Neviem, či ho vy vidíte. Na pravej strane máme majiteľa spoločnosti alebo majiteľa firmy a posledný kvadrant je investor. Peťo? Dobre, super. Takže na pravej strane, čo majú spoločné tieto kvadranty, je to, že tu peniaze pracujú pre toho konkrétneho človeka. Majiteľ firmy pochopil, že vie využiť pákový efekt, zamestnáva práve tých ľudí, ktorí majú radi istotu, ktorí majú radi istotu pravidelného príjmu a využíva vlastne pákový efekt na to, aby peniaze pracovali pre neho práve preto, že on keď napríklad spí a nočná smena mu vytvára nejaký produkt, nejaký proste niečo, čo sa obráti na zisk.
Investor je človek, ktorý využíva svoje financie na zarábanie ďalších peňazí. Kúpa nehnuteľnosti, dane do prenájmu, akcie, fondy, burzy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže peniaze mu vytvárajú ďalšie peniaze. Toto je v krátkosti, nebudem rozoberať tento segment nejako, neviem ako, ani nebudem predstavovať Roberta Kiyosakiho, pretože ak toto niekoho zaujíma, chce mať viacej informácií, samozrejme sú tu knižnice, sú tu audioknihy, je tu YouTube, kde je kopu videí o tomto. Robert Kiyosaki je človek, ktorý napísal strašne veľa kníh a Chudobný otec, bohatý otec, Cashflow kvadrant, čiže presne o tomto má celú knihu. Ja neviem, Biznis 21. storočia, Škola biznisu, Sprisahanie bohatých a tak ďalej a tak ďalej. Toto sú všetko knihy, ktoré on napísal. Viete si ich pozrieť, viete si ich prečítať a v podstate začať čerpať finančnú gramotnosť viacej do hlavy. Peťo, poprosím ťa, prejdime na prezentáciu. Dneska by som vám chcel ukázať jednu z možností, ktorá tu je, ako si veľmi slušne a myslím si, že pomerne bezpečne zaparkovať svoje peniaze tak, aby vám vytvárali celkom slušný zisk. Čiže ukážem vám možnosť, ako peniaze môžu pracovať pre vás. A pritom nemusíme byť veľkí investori, nemusíme byť veľkí boháči, nemusíme mať neviem koľko tisícov na účte, voľných prostriedkov na to, aby sme začali byť mikroinvestori. Táto Vidíme spoločnosť... Áno, áno, ďakujem. Môže posunúť. Táto spoločnosť sa volá TLC Trading a táto spoločnosť je jedna z mnohých spoločností, ktorá v podstate zhodnocuje peniaze na burze, pretože všetky peniaze zo všetkých inštitúcií finančných, či sú to banky, národné banky, či sú to nejaké iné finančné inštitúcie, aj tak končia v podstate na burze, kde idú na nejaké akcie, dlhopisy, fondy, alebo na trading. A táto spoločnosť sa zaoberá presne tým. Je vytvorená profesionálmi, skupinou kvalitných traderov, ktorá využíva svoje vedomosti, ale sú tu využívané vedomosti vo veľmi širokej miere, môžeme prejsť ďalej. Čiže využíva sa v podstate každý jeden spôsob obchodovania práve na finančných trhoch. Celé to je pod záštitou jedného vizionára, ktorý sa volá Armen Sargassian. Je to človek, ktorý je vyštudovaný manažer, pôsobil dlhé roky aj ako generálny riaditeľ IBM práve v Arménsku. Momentálne je to poradca arménskej vlády, pretože neviem, či viete, ale do konca roka by mal byť uzákonený jeden nový zákon, ktorý v podstate bude zastrešovať kryptosvet ako taký, ktorému dneska málo kto verí, ktorý ho haní a ktorý si myslí, že je to podvod, do nášho legálneho sveta. A dneska je to o tom, že banky v podstate nie sú moc naklonené nejakým investíciám do krypta, ale garantujem vám, že budúci rok vám to sami banky budú ponúkať, pretože už to bude úplne normálne, pretože to bude zastrešené a bude to pod kontrolou. Tento zákon sa volá MiCA, píše sa to, že MiCA, kľudne si to pozrite, overte, pozrite si ďalšie informácie. To znamená, že kryptosvet je momentálne šedá eminencia, ale budúci rok to bude už úplne normálne. My máme tú výhodu, že vieme o tom skorej, vieme sa tam pohybovať, vieme to využiť a budúci rok to budem brať ako úplne normálnu vec. Môžeme ďalej? Takže o tomto našom vizionárovi a o tomto človeku, ktorý v podstate dal dokopy tri veľmi dôležité veci, a to je profesionáli tradery. Vyberal si ich tak, že každý má minimálne 7-ročné skúsenosti a samozrejme každý trader vie preukázať svoje výsledky a svoju nejakú históriu, pretože toto sa nedá dneska oklamať, toto je totálne transparentné. Takže podľa tohto sú vyberaní, tuto je ich 20 a poďme sa pozrieť na to, čo vlastne vytvoril Sargassian. Poď troška naspäť, Peťo. Takže poďme si niečo o spoločnosti, o vedeniu spoločnosti. Začali v jednej malej kancelárii, dali sa dokopy pár traderov a túto obrovskú víziu začali realizovať najprv lokálne v Arménsku a začali vytvárať určité stratégie, obchodné stratégie, ktoré začali fungovať na finančných trhoch. Tieto stratégie
prinášali 20 až 80% zhodnotenie mesačne. Môžeme ísť ďalej. To znamená, že tieto stratégie začali samozrejme využívať ľudia zatiaľ lokálne a tým pádom oni zistili, toto celé trvalo nejakých 2,5 roka a oni zistili, že OK, tak keď to chceme robiť tak, že aj pre verejnosť, tak potrebujeme nejaké certifikáty, potrebujeme nejaké potvrdenia, potrebujeme proste sa nejako zlegalizovať tak, aby to mohlo byť aj globálne. A práve preto sú zalistovaní tieto dokumenty. Týmto dokumentom sa viete dostať aj vy. Pochádzajú z Arménska, v Jerevane majú centrálu a základňu, ale momentálne pôsobia už globálne, môžeme ísť ďalej, vo viacerých štátoch a v podstate sa rozširujú do celého sveta. Zhruba už asi nejakých 10 miestach majú pobočky a kancelárie. Momentálne sa rieši Budapešť pre východnú Európu, kde by malo byť aj support, čo sa týka Slovákov a Čechov. Ale zatiaľ predbieham, zatiaľ je to v podstate Slovenská a Česká tam není, ale vytvára sa tam pre strednú Európu a východnú Európu nejaká kancelária. Prečo sú takto úspešní a prečo toto vlastne má význam je to, že vytvorili tak silný risk management a také stratégie, ktorých samozrejme je viacej a tie stratégie sa menia, pretože žiadna stratégia nefunguje stále a dlhodobo. Tie stratégie sa musia obmieniať, ale zatiaľ sa im darí vytvárať stále viac stratégií a rýchlejšie ich točia. Môžeme ísť ďalej. Čiže na prvom mieste je risk management, ktorý tu oni vytvorili a bezpečnosť klientov. Toto je veľmi dôležité. Čiže čo je naša misia? Zabezpečiť obchodné výsledky a to je presne to, že je tu rozdelených 20 traderov, ktorí každý obchoduje niečo iné a sú v tom profesionáli. Ochrana účtov je veľmi dôležitá vec a to už aj ja vidím za to krátke obdobie, čo som tu, že už aj tá bezpečnosť sa v podstate posilnila a vytvárajú sa nové a nové bezpečnostné prvky na to, aby účty klientov, investorov boli ochránené, pretože toto je veľmi dôležité. A samozrejme, pracujeme na náraste databázy klientov, pretože toto je win-win obchod. Tak ako my, investori a mini-investori, potrebujeme nejakú spoločnosť, ktorá nám veľmi zaujímavým spôsobom zarába a vytvára z našich peňazí ďalšie peniaze, tak táto spoločnosť potrebuje malých, veľkých, stredných a mikroinvestorov na to, aby mala určitý kapitál a čím väčší, tým lepší, pretože ten, kto sa rozumie troška tradingu a finančným trhom, vie, že spoločnosť, ktorá má veľký kapitál a ide na trh s veľkým kapitálom, tak svojím spôsobom dokáže ovplyvniť troška tie trhy a veľkí hráči tu určujú trendy. Malí retailoví hráči, alebo teda obchodníci, väčšinou buď prehrávajú, alebo sa musia prispôsobiť, lebo inak prehrajú. A preto sa hovorí, že 90-95% ľudí na burze prerába. Poprvé nevedia, čo robia, majú zlé stratégie a po druhé sú malí hráči. Môžeme ísť ďalej. To znamená, že keď sa pozrieme do minulosti, oni začali vytvárať určité stratégie, ktoré im fungovali naozaj, že 20 až 80% mesačne a začali naberať klientov, zatiaľ lokálne. Ale uvedomili si jednu veľmi dôležitú vec, že začínajú mať obrovskú zodpovednosť, pretože nebavia sa len, alebo teda nejde len o ich účty, ale už ide o účty zákazníkov a klientov a to je obrovská zodpovednosť. Takže začali viacej rozvíjať ten risk management, ktorý došiel až do dnešnej podoby, ale tým pádom tie zisky samozrejme, že nie sú také, nie sú 80%, môžeme ísť ďalej. Ale aj napriek tomu tie zisky sú enormné voči klasickým finančným alebo teda nejakým bankovým produktom. Predchádzajúce výkony, o tomto poviem len toľko, že prečo je vlastne toto možné, prečo sa tu bavíme o takýchto ziskoch, čo dneska teraz možno niekto vypína, že toto neexistuje. Existuje, pretože táto spoločnosť, tak ako iné spoločnosti, vytvárajú zisky na burze. Akurát to, že tu sú vynechané veľké inštitúcie, veľké finančné inštitúcie, ktoré tam prinášajú tie peniaze, ale my ako obchodní partneri dokážeme vás ako malých, veľkých, stredných investorov spojiť práve s touto spoločnosťou a tým pádom, že sú vynechané tie veľké inštitúcie, tak tie zisky idú vám. Pretože každá jedna finančná inštitúcia na tom zarába veľmi krásne peniaze
a vy ako tí investori, ktorí nešlete do banky peniaze alebo do takého, alebo do takej inštitúcie finančnej, v podstate dostanete omrvinky. Ja viem, že sa to zle počúva, ale je to tak. Toto je holý fakt. Čiže tým, že ste spojení vy priamo investori so spoločnosťou, ktorá toto robí bežne na burze a spravuje peniaze a točí ich a vlastne ich zhodnocuje, tak samozrejme, že ona si zarobí svoje peniaze, ale nejde to cez niekoľko ľudí a niekoľko inštitúcií, ale ide to priamo vám, klientom. Môžeme ísť ďalej. A ďalšia veľmi dôležitá vec, že títo tradery preto sú v podstate odsúdení na úspech a my všetci s nimi, ktorí na tom participujeme, lebo naše riziko, naše investičné riziko je rozdelené, čiže diverzifikované na niekoľko možností, pretože jeden obchodník robí futures, jeden obchodník robí spot, jeden obchodník robí arbitráž kryptomien, ďalší obchoduje kryptomeny, čiže ďalší forex, čiže každý je odborník v tom niečom inom a každý si z tej investície zobere svoj diel a začne na tom pracovať, začne ho zhodnocovať. Tým pádom je to minimálne riziko, že príde klient o peniaze, pretože ak sa jednému alebo druhému alebo trom nedarí, stále 2, 3, 4 majú skvelý deň a zarobia viac ako 2-3% denne samozrejme a tým pádom ten klient zatiaľ sa nestalo, že by tú svoju dividendu nedostal. Môžeme ísť ďalej? Takže naše výsledky sú totálne transparentné a nepoznám finančnú inštitúciu, nepoznám banku a nepoznám ani inú finančnú inštitúciu, ktorá by vám dala takto na tácke, že pozri sa, čo sa deje s tvojimi peniazmi. Áno, neviete ich ovplyvniť, výšku svojho zárobku, to neviete. Ale viete, máte ten svoj účet pod kontrolou a dokonale vidíte, čo sa deje s vašimi peniazmi, ako zarábajú peniaze a kde zarábajú. Totálne konkrétne. Môžeme ísť ďalej? Takže preto to získavame čoraz viacej partnerov a klientov, pretože porovnanie výnos a riziko máme veľmi, veľmi, veľmi dobré čísla. Čiže za veľmi slušný zisk máte minimálne riziko. Môžeme ísť ďalej. Pozrime sa na roadmapu, čiže to, čo je nachystané, aké plány sú na tento a budúci rok. Prvý, druhý kvartál už nebudem rozoberať, pretože druhý kvartál končí, ale čo je podstatné, že tým, že vlastne ideme globálne do sveta a rozširujeme sa naozaj že do viacerých štátov, tak bude samozrejme na veľká konferencia v Dubaji, bude to globálna konferencia, ten, kto chce, tam samozrejme môže ísť, ale čo je veľmi zaujímavé a dôležité je to, že začína predaj, alebo teda bude začínať predaj tokenov. Tokeny sú digitálna akcia spoločnosti, tak ako každý človek si vie fyzicky kúpiť nejaké akcie, ja neviem, Tesly, Apple, Nasdaqu a neviem čoho všetkého, tak si vieme kúpiť aj digitálne akcie niektorých spoločností, ktoré to teda majú k dispozícii a toto je jedna z nich. Čiže ich tokeny sa teraz vytvárajú a v 3. kvartáli začne byť predpredaj, súkromný predpredaj, čiže investorom, ktorí sú tu a partnerom, ktorí sú tu, budú môcť za samozrejme tie počiatočné nízke ceny si nakúpiť akcie a v 4. kvartáli, čiže koncom roka, dojde jeden veľký audit a začnú sa tieto tokeny potom predávať normálne oficiálne pre každého. Samozrejme už tam troška cena pôjde hore a zalistujú sa na burzu. To znamená, že tokeny, ktoré budete mať, akcie, ktoré budete mať, sú okamžite likvidné, čiže vy si viete kúpiť a okamžite aj predať. Nebude to také niečo, že kúpte si niečo, lebo teraz to je lacné a maj voľa, kedy za 2, 3, 4 roky to budete môcť predať. Lebo tie 2, 3, 4 roky nemusia prísť. Ale ako náhle je to zalistované na burze, vždy je tam niekto, kto predáva a vždy je tam niekto, kto kupuje. Čiže ak je niečo zalistované na burze, tak je to likvidné a viete to okamžite predať, čo je úplne že super. Čo sa týka plánov na budúci rok, čiže rok 2025, samozrejme, že tie plány sú, ale nebudeme ich teraz rozvíjať, pretože je to úplne zbytočné a z časového hľadiska by sme nestíhali. Poďme ďalej. Dobre, tak si zhrnieme to, čo sme si dneska povedali a v podstate, čo by malo byť pre vás dôležité. Máme tu nejakú spoločnosť, ktorá robí to ako XY spoločnosti s tým rozdielom, že toto je spoločnosť, ktorá prijíma
aj mikroinvestorov, čiže nás, bežných, obyčajných ľudí, ktorí nemáme desiatky tisíc a 100 000, ktoré vieme investovať. Čiže toto je príležitosť pre obyčajného človeka z mäsa a kostí, ako som ja, ty aj ty. Je tu 20 skvelých traderov, ktorí robia svoju robotu s láskou, milujú túto svoju robotu, sú v tom profesionáli a veľmi dobrí. A ešte, čo je veľmi dôležité povedať, týchto 20 traderov nikde nechodí spolu, nikde neletí spolu, pretože oni sú tak chránení a tak cenení, že toto je proste sliepočka so zlatým vajíčkom. Fungujú 5 naraz, 1 týždeň a potom tí 5 majú 3 týždne voľno alebo si obchodujú sami pre seba. Ale pre túto spoločnosť fungujú len týždeň. Druhý týždeň obchodujú ďalší 5, tretí týždeň ďalší 5 a štvrtý týždeň ďalší 5. Aby mali čas na regeneráciu, aby mali čas na seba, proste aby im necvaklo z toho, aby boli stále produktívni. Toto je veľmi dôležitá vec a fungujú v podstate na všetkých možných obchodných platformách a stratégiách, aké si viete predstaviť. A preto za posledných 12 mesiacov vytvorili zisk 15 až 30% mesačne. Dobre počujete, nie ročne, mesačne. A je to práve preto možné pre vás, pretože sú tam eliminované všetky ďalšie inštitúcie, ktoré v podstate by na tom zarobili peniaze. Tu zarába len táto spoločnosť tým tradingom a klient, ktorý tam peniaze dáva. Môžeme ísť ďalej. Čo nás robí odlišnými a v čom sme iní ako možno iné spoločnosti, lebo dneska investičných produktov a možností a nádherných výnosov je samozrejme strašne veľa. Otázka je len, do ktorej spoločnosti dať peniaze, komu veriť, aby som neprišiel o peniaze, lebo toto sa stáva. A poviem vám dve veci, v čom sme odlišní. Prvá odlišná vec je to, že ak si sem niekto zaparkuje peniaze, tak celý ten jeho balíček, lebo bude to v možnostiach, za chvíľu vám to ukážem. Ja tomu hovorím možnosti, ktoré sú zabalené do nejakého balíčka. Príklad poviem 1000 eurová možnosť, 1000 eurový balíček si vymením za svojich 1000 eur a celých $1000, lebo je to premena na doláre, ide na burzu, kde sa s nimi pracuje. Je rozdelených na 5 traderom, čiže v podstate rozdelené riziko na 5 a oni s tým pracujú tak, ako najlepšie vedia a od 48 hodín na to vy máte prvý zárobok, čo je úplne že neuveriteľné. Čiže v pondelok vy zainvestujete svoje peniaze, útorok to ide na burzu a v stredu máte prvý zárobok, štvrtok druhý a tak ďalej a potom už vlastne každý boží deň, okrem nedele, pretože nedelu sa nerobí, čiže 6 krát do týždňa vy dostanete dividendu. Druhý veľký rozdiel, a nepoznám spoločnosť, ktorá by toto mala, u nás je to zatiaľ doťahované dokonca, ku koncu mája by to mala byť realita, bude sa dať poistiť vklad. Nie zárobok, ale vklad. Čiže človek, ktorý si povie, ja by som tam aj dal, lebo sa mi to páči, ale bojím sa, tak bude mať možnosť zaplatiť si poistné. Čiže áno, bude o to niečo stáť, ale zaplatí si v podstate poistku, že nemôže prísť o svoj vklad. Rozumiete mi? Toto bude revolúcia vo finančnom a investičnom trhu. Poďme ďalej. Toto sú tie možnosti, ktoré som spomínal, čiže poviem balíky. A to nie je balík, ktorý vy potrebujete niekomu zaplatiť, aby ste mohli začať investovať. To je balík, ktorý vy vymeníte za svoje peniaze. Príklad poviem, zoberiem si $100 balík a vymením ho za svojich $100, ktoré som si vymenil za eurá. A celých $100 ide na burzu, kde pracujú a mne každý deň dojde nejaký výnos, okrem teda nedele. Alebo si svojich 1000 eur zamením za $1000 balík, ktorý ide na celých $1000 na burzu a tam zarábajú peniaze. Čiže týchto možností je tu niekoľko, začína to od obyčajných $20, potom je $50, 100, 250, 500 000, 2500, 5000 až do 100 000. Čiže toto je pre veľkých, malých, stredných, ale aj mikroinvestorov. Je to forma šporenia, každý deň si tam vložím 20, každý mesiac si tam vložím 20 alebo 50 alebo $100, lebo toto si viem dovoliť z výplaty, nemám našetrené veľké peniaze, ale každý mesiac viem do toho niečo dať a otáča, nech sa mi to otáča, garantujem vám, že toto vám za rok, 2 zmení život. Pretože tie peniaze vám každý mesiac spravia okolo 13 až 15%. A dúfam, že aj viac. Ale toto sú posledné
mesiace to robilo tak. Môžeme ísť ďalej. Dobre, takže čo vlastne tieto balíky? Vy, ako som už spomínal, vy si ten balík vymeníte a vaše peniaze vymeníte za balík, ktorý ide na burzu. Jeden deň to zainvestujete, druhý deň to ide na burzu a ďalší deň máte z toho zisky, čiže 24 hodín na to. Zisky sa pripisujú do 16. hodiny stredoeurópskeho času, čiže po obede na večer by ste to už mali vidieť vo svojej kancelárii, že vám nabehli vaše dividendy. Koľko balíkov naraz sa vám točí, lebo to je neobmedzené. Vy si môžete každý deň kúpiť balík, vy si môžete raz týždenne, vy si môžete raz mesiace kúpiť balík, taký, onaký, tam taký, je to neobmedzené. To záleží len a len na vás. Koľko balíkov máte na burze, toľko balíkov sa vám tam točí a zarába peniaze a z toľka tých balíkov vy denne dostávate dividendy. Môžeme ísť ďalej. Toto sú dôležité informácie, ktoré preskočíme, pretože na toto máme špeciálny Zoom, je to informačný Zoom, kde si riešime technické veci. Nie je teraz čas na to rozoberať toto, tak poďme ďalej. Ako začať? 3 kroky. Človek, ktorý vás sem dneska pozval a ste s ním v kontakte, vypýtajte si o nej informácie, on vám pošle referál link, cez ktorý sa zaregistrujete do tejto spoločnosti a tá registrácia vás ničím neovplyvňuje, neobmedzuje v podstate nič. Len sa zaregistrujete a dostanete ďalšie informácie. Ak sa rozhodnete, že áno, chcem zaparkovať svoje peniažky, tak urobíte vklad a pomôže vám to človek, ktorý vás sem doniesol, alebo niekto z nás. Není problém, vieme pomôcť aj potom individuálne nejakým Zoomom alebo nejakým stretnutím. Vložíte si svoje peniaze, vyberete si balík, ktorý vy chcete a ten balík ide na burzu, kde pracuje a od ďalšieho dňa vám zarába peniažky. Môžeme ísť ďalej. Ja tomuto hovorím, že tu sa sny menia na zisky. Takže z mojej strany je to všetko. Dúfam, že ste dostali informácie také, ktoré ste aj ako tak pochopili. Ak náhodou nie, nič sa nedieje, pretože bolo toho viacej a možno nie všetko sa dá tak úplne pochopiť, ale postupne, keď budete čerpať tieto informácie, rozprávať sa s ľuďmi, ktorí vás sem pozvali, tak postupne vám to celé docvakne a garantujem vám, že ak toto vyskúšate, nebudete nespokojní. Je rozdiel, a čo sa napríklad mne strašne páči, že každý dostávame rovnaké percentá v ten deň. Keď sa vyprodukuje 0,7% za deň, tak to dostane človek, ten, ktorý investoval $100, ale dostane to človek, ktorý investoval aj $10,000. Akurát samozrejme, že on má ten zárobok väčší, lebo 0,7% z 10,000 je úplne na suma jak zo 100 eur. Ale tu nie je také, že ten je veľký investor, ten má viacej, ten malinký investor, ten dostane smeti. Nie, každý máme rovnako. A toto sa mi na tom strašne páči. Peťo, neviem, koľko máme času do konca. Ako sme na tom s časom? Máme 5 minút aj 30 sekúnd. Dobre, tak ja vám ďakujem za to, že ste tu boli. Ďakujem za to, že ste tu vydržali do konca. Ja sa s vami rozlúčim, lebo potom to už len vypne a už nebude na to čas, ale kým to vypne, môžeme dať nejaký priestor na otázky, čiže ak sú v čete nejaké otázky, alebo sa chcete niekto niečo spýtať, odblokujte si mikrofón a pýtajte sa. Mě by zajímalo to pojištění vkladu, protože zajímalo by mě, kolik to je a od kdy to bude. Není to ešte, rozumiem, ďakujem za otázku. Není to ešte úplne upresnené, momentálne sa doťahujú posledné detaily, malo by to byť od začiatku júna, ale toto je informácia, ktorá berte to zatiaľ ako informáciu, že neviem to povedať na 100%, že od 1. júna to už bude fungovať. Malo by to teraz v maji dotiahnuť a od júna by to malo fungovať. Hociaký vklad, to je potom už, tak jak tu je vklad, že od $20 až do 100,000, tak aj to poistenie bude v podstate asi od najmenšieho balíka, si myslím. Ale tak otázka, kto si bude $100 poisťovať, hej? A ještě otázka k těm tokenům, kolik bude stát ten jeden token a jaká bude jeho hodnota? Koľko bude stáť? Zatiaľ nevieme, že ako to vypáli, že či začne od 5 centov alebo 15 centov. To budeme vedieť, keď to vyhlásia, že sú tu tie tokeny a stoja toľko a toľko. A ich hodnota bude toľko, koľko budú stáť. Čiže ak budú za 15 centov, tak ich hodnota bude 15 centov. Neviem, či som zodpovedal tak, aby ste sa chápali. Máme ďalšiu otázku? Ahoj všichni, já se jenom zeptám, ten záznam se potom bude dát dohledat kde?
Pravdepodobne sa dá do telegramovej skupiny pre ľudí, ktorí už sú registrovaní, čiže sú v tíme. Či už to bude investor alebo obchodný partner, je to jedno, ale ľudia, ktorí už sú v spoločnosti, tak tí budú mať k dispozícii tento záznam. Dobré, díky. A že se mi 2 hosti nepodařilo přihlásit, nebo nepodařilo se jim přihlásit, tak Tak vy ste členom teda, hej, predpokladám. ještě ne. Ešte nie. Dobre, ak sa rozhodnete a budete členom, tak samozrejme budete mať k dispozícii tento záznam a môžete ho potom posunúť, ak máte nejakého potenciálneho klienta, kolegu a chce o tom vedieť viacej, môžete mu to posunúť, tento záznam. Dobré, díky. Za maličko, pekný večer. Máme 2 minúty. Posledné 2 otázky. Dobre, asi nie sú. OK, tak myslím, že to môžeme ukončiť. Ešte raz veľmi pekne ďakujem každému, kto tu bol. Pevne verím, že tieto informácie padli na úrodnú pôdu, že vám to niečo povedalo. Minimálne vás to naštartovalo k nejakým ďalším informáciám, nejakému ďalšiemu dohľadaniu